Ahoj, moje meno je František Nespešný a som osobný tréner, ktorý ti ukáže tú správnu cestu za tvojim cieľom. Práve hľadám ženy, ktoré majú záujem sa dostať do formy, zvýšiť svoju fyzickú kondíciu, stratiť prebytočné kilá a chcú si zvýšiť svoje sebavedomie a zbaviť sa stresu pomocou aktívneho životného štýlu. Pokiaľ si sa v tom našla aj ty, tak hľadám práve teba.